toho. Tak pozdravujem vás všetkých. Veľmi ma teší po dlhej dobe, že sa konečne môžeme vidieť. Začal by som trošku neštandardne, pretože, ako sa hovorí, nechali sme trošku ľudí samých, no a vidíme, ako to je, aký je pokles. Ide o to, že ako Anka povedala, ďakujem krásne za uvedenie Anka, budem sa snažiť byť trošku pomalší, lebo máme tu aj hostia, aj tiež z iných krajín, ktorí si to trošku emulujú, ale začal by som neštandardne tým, že vidíte sami, ako keď sme pustili uzavretie zakladateľskej skupiny, spustenie základnej verzie Automatic Referálu. A sami vidíte, ako ľudia sa naučili na tie príjmy. Bolo to veľmi pekné sledovať, ako keď išla krivka hore, keď každému pekne nabiehali peniažky, každému nabiehali pekné provízie a takto. A to bolo spojené s tým, že veľmi veľa užívateľov sa snažilo dostať aj do tej zakladateľskej skupiny. No a potom to akoby vyhaslo. Začali rôzne teórie, už som sa napočúval, aké sme lietadlo dokonca, že sme urobili nejaké lietadlo, potom spustu veci, viete, ale nechajte ľudí trošku samých a už potom to začína naberať nejaké grády. No tak vyvediem vás, čo sa dialo posledné dni. My sme nespali, ale naopak sme reorganizovali úplne celý od systému, reklamy až po nádherné veci, ktoré vám teraz predstavím, ktoré už máme a ktoré teraz aj prídu, lebo sú tu veľmi blízko. Robíme deň-noc na tom, aby sme boli tam, kde už vám hovorím na všetkých webinároch, kde máme cieľ byť. Možno ste si všimli aj geopolitické zmeny vo svete, bohužiaľ, ktorým sa takisto nevieme vyhnúť. Čo to pre nás znamená? Napríklad všetci, čo ste žiadali o fyzické karty, tak tie máme zatiaľ v Hormuzskom prielive. Možno keď máte niekto silu na to, aby ste zavolali Trumpovi alebo nejakému iranskému vodcovi, lebo tam sa trošku menia, tak to bez nejakej srandy, bez všetkého to ovplyvniť neviem. Nám celú partiu, okrem iných vecí, lebo my sme tam zobrali vyše 10, no tam sú tisíce kariet, hej, to by som z hlavy vám teraz nepovedal koľko a tá druhá, lebo som vám hovoril, stále sa to objednáva po tých partiách, oni nám to poslali naraz, takisto a bohužiaľ uviazli tam, kde uviazli, dúfam, že to v dohľadnej dobe prídu, ale myslím si, že sme to celkom slušne kompenzovali ďalšími kartami a najbližšie dni, ako vidíte teraz posledné dni, stále nové karty pribúdajú. Poviem ešte k tým kartám toľko, boli ľudia, ktorí vraveli, že poplnenie napríklad trvá dlhšie alebo niečo také. V žiadnom prípade, viete, tie bezpečnostné protokoly v tejto dobe, kde napríklad my stále čakáme za Apple Pay. Takže tu máme 3 faktory, ktoré nám ovplyvnili terajší vývoj. Prvý faktor je, že čakáme na prihlásenie do Apple aplikácie, viete, lebo v Google máme dávno vyriešený, aj Apple bol schválený, vyriešený, no bohužiaľ čakáme stále za pridaním. Na tom stojí aj celá reklama, lebo viete, reklamná kampaň, ktorú máme zvolenú a zastupujú nás aj noví partneri, ktorých takisto pozdravujem, nás počujú, o nich budete ešte veľa počuť. Verte mi, väčšia sila v Československu nie je, tak by som to povedal. Teraz stojíme na tom, lebo viete, keby sme teraz dali hromadnú reklamu a tí používateľia vidia, že to nie je to na Google Store a nie je to na Apple Store, pretože väčšina užívateľov aj tak to budete mať pekne v telefóne, budú tam tak krásne chodiť notifikácie a tak ďalej. No a to je pre nás hlavné, takže nemalo zmysel púšťať veľkú reklamu, pretože viete si predstaviť, ako by potom vyzeral náš support, ktorý takisto pozdravujeme, že sme ho absolútne prerobili. Myslím, že už užívateľia by ste mali cítiť ako ten support efektívnejšie funguje a už 95% užívateľov má odpovede do 24 hodín. Niektoré odpovede sú aj podstatne skôr. To len tak na margo, čo sa týka supportu. Ten sme vyčistili úplne a už len stúpa. Poďme naspäť k týmto udalostiam. Čiže tým, že Apple nám trošku brzdí reklamu, to nič neznamená na fakte, že ste všetci zleniveli. Tak vás všetkých pozdravujem, že pozrite sa, keď je tam 9,000 ľudí, z ktorých je možno nejakých, 1500 automatic referrals z tej základnej reklamy, ktorá ide. A je až obdivuhodné sledovať, ako ľudia si, niektoré viete, lebo my nevidíme, kto to je, ale čísla užívateľov vidíte, tak viete, ako čakajú. Každý čaká, a ešte mi niekto príde. A prečo sa neupgradeol? A ja by som chcel kontaktovať toho človeka.
moja otázka je, keďže vám pridáva automatik referálov a vy si medzi tým, je tam asi, povedal by som, väčšina užívateľov je takých, ktorí akože stále na niečo čakajú, tak oni neprihlásia skoro nikoho. Je tam veľa ľudí, ktorí sú napríklad od advisora vyššie, ale hlavne advisorov, ktorí si kúpili tú pozíciu a neprihlasujú nikoho ďalej. Zleniveli čakajú a napríklad, potom prihlásim tam človeka, už chcú kontaktovať toho človeka. Ja sa áno, sociálna sieť príde, tam tá možnosť bude, ale to bude na žiadosti, či vás ten človek príjme. Ja sa pýtam, keď už teraz neviete prihlásiť človeka do systému obyčajne, alebo minimálne to robíte, nevyplašíte toho človeka, keď to teraz neviete robiť so s vašim okolím? Je dosť smutné, že keď sme videli zakladateľskú skupinu, a teraz to nebudem preklikávať, ale z hlavy vám povedať, je tam asi 2,5 tisíc ľudí, ktorí keď prišli, tak tých 2,5 tisíc ľudí ostalo proste stáť na mieste a sú v zakladateľskej skupine. Tam vám nie je zaujímavé sa povýšiť vyššie, keď máte okrem na úkor tých ostatných užívateľov, ktorí zakladatelia nie sú. Tak na úkor nich vy môžete sa povýšiť do akýkoľvek úrovne, alebo aspoň do toho advisora. A vy ste to doteraz neurobili, tak si predstavte, už len pri tej základnej reklame, ktorá ide, už to preskakuje týchto ľudí. Tam už sa to pridáva. No a predstavte si pri targetovej reklame, kde teraz budú 100 000 ľudí, takže vy sa budete pozerať na to, ako vás všetci títo obtečú. Blahoželám vám, váš výber. Pre nás, senior founderov, to je najlepšie, čo môže byť, lebo nám všetci títo ľudia naskáču. A ja neprišiel som tu preto, aby som teraz trhal vás a zarábal neviem aké peniaze. My tu nie sme preto, my ideme meniť ten systém a meniť tú dobu, že? A vy čakáte, no tak čakajte a vás všetci títo ľudia obtečú. Potom na úkor, lebo ste si všimli, že sa znížili provízie. No ale počkajte, veď all referral reward, alebo all produkty, tomu pôjdeme potom, ale poďme teraz jen o referále. Tak, ale referral reward si preto, lebo je kvantum užívateľov, ktorí môžu ísť iba z 25 na 100. Vy rozumiete, zakladatelia, prečo sme sa rozdelili? Pretože vy, zakladatelia, môžete si stúpať ako chcete, to sme vám nechali tú funkciu. A tí noví, ktorí sú, alebo tí pozvaní novými, alebo tí automatik referáli, musia čakať z mesiaca na mesiac. Tak sa nečudujte, že vám chodia menšie provízie, lebo tam nám na support píše dosť ľudí, ktorí si hovoria, a prečo sa nemôžem, chcem kúpiť manažéra a nemôžem, nie je to fér. No je to fér, mali ste prísť skôr. Tak si preštudujte tie webináre, čo boli predtým, kde som to všetko predpokladal, že to tak bude. Že sa začnú ľudia sťažovať, že nemôžu ísť vyššie. A ostatní čakajú. Viete, je to dosť patová, ale na jednu stranu smiešná situácia, pretože keď ste tu prišli s tým, že si chcete trošku zarobiť peniaze, ale nielen zarobiť, ale rozširovať sa. Veď to je také, moja otázka. Máte napríklad toho advisora a vám dáva do automatik referála jedného človeka za cyklus. Keď tam ich bude 100, tak ich príde aj 100, rozumiete? To je jedno, ale teraz sa bavíme o tom, že vám dáva toho jedného. A nie je vám lepšie mať v druhej línii ďalšieho, alebo predpripraveného ďalšieho, aspoň na asistentovi, kde bude aj jemu pribiehať referál, takže to je vaša druhá línia, na to ste zabudli? Veď o tomto presne, tí ľudia, aj ten áno, váš z prvej línie, ten môže ďalšieho priviezať, to je ďalšia vaša druhá línia, ale berte sa, že keď prihlasíte ďalšieho, tak vám ide ďalší. Pozdravujem veľmi od srdca nemeckých kolegov, pretože čest výnimkam našim Čechoslovákom a pár ostatných krajín, nemeckí kolegovia to pochopili veľmi dobre, tí idú systematicky, matematicky, krásne. Nemôžeme menovať, lebo je tam veľa anonymných, ale idú krásnym spôsobom. Čiže zase ten základný princíp, na ktorom sme začali, že my Československo, kde sa máme zomknúť ľudia, aby sa aj ostatní tam pripájali, tak opäť prichádza situácia, že napríklad nemeckí kolegovia to pochopili veľmi správne a systematicky idú, rozumieť? Na úkor našich, pretože oni chápu, že čo im to prinesie, či teraz, alebo hlavne čo im to prinesie s ďalším nástupom. Tak verte mi, ľudia, ja som ani raz nezapochyboval, že sa to nejako má rozbehnúť, nerozbehnúť. Rozumiete, my máme nástroje, ktoré, alebo takto poviem, my sme jediná asi firma na svete, ktorá drží na úzde zákazníkov. Keď ste si všimli, ešte stále sme nepustili korporáty, stále sme nepustili firemných užívateľov, pretože, ako viete, stále čakáme na našu biznis konferenciu.
tak biznis konferencia, môžem s čistým svedomím povedať, že čakáme na posledné právne úpravy. Len včera by ste mali trošku sme sedeli po veľmi vyčerpávajúcom dni na druhej strane Slovenska, sme s právnikmi sedeli ešte nejaké 4 hodiny, aby sme doriešili ten posledný koncept tých pointov a vecí, ktoré vám za chvíľu ukážem, ale celkového smerovania ďalej, pretože geopolitické zmeny nám neprinášajú len to, čo tam je nejaká vojna a tieto pseudovojny, ktoré robia. No, veľké zmeny sú napríklad v Apple, ktorý už si vyžiadal pri všetkých platbách, a dokonca to bolo aj u nás v Československu, hlavne na Slovensku bolo v rôznych médiách a dokonca v správach, že už každý, kto ide aj s bankomatovou kartou do bankomatu, už musí byť identifikovaný. Ale to až tak nás netrápi, lebo to máme vyriešené, ale ten Apple už urobil to, že každý musí prechádzať KYC. Tak my sme museli improvizovať a dodávať nové karty, ktoré ste si tam mohli všimnúť, aj ktoré môžete krásne plnohodnotne využívať. Nemáte pre Google používateľov, ale mali sme aj na supporte veľmi veľa, premostujem, ale pochopíte pointu. Máme veľa Apple užívateľov, ktorí sa na to sťažujú, že kedy bude nová karta, neviem si teraz vydať novú kartu. Áno, boli tie zmeny, no my sme sa museli prispôsobiť. Ale že by sa nám niekto sťažoval, že teraz nemôže platiť, pretože má Apple a teraz sa prihlásil a nemôže si pridať kartu. Áno, môže si, má tam obmedzenú kartu, to je tá VVDNA, ktorá je bezpoplatková, eurová dokonca, neviem, či ste si ju všimli, tiež si to môžeme potom kliknúť, ale viete, do Google sme pridali tzv. Kartu Vivi štandard. Už ste videli, počkajte, ja si dám zdieľať obrazovku, aby sme k tomu išli, počkajte, pardon, hneď si to kliknem. No a poďme na tie karty. Takže keď si prídeme na karty, ja sa veľmi ospravedlňujem, tu budeme na týchto, si to ťukneme. Dobre, tak poďme. Keď ste si mohli všimnúť, bola tu pridaná karta Vivi štandard Visa. Na svete, no nie, že na svete máte veľa kariet, ale keby sme sa porovnávali, nebudem menovať, lebo už bol som upozornený, aby som nemenoval naše konkurencie, tak porovnajte sa za akúkoľvek konkurenciou. Máte tu jednoznačnú vec. Poplatok 3 centy za transakciu. Maximálna transakcia 20 000 a denný limit $1 milión. Takže pre všetkých Appleákov, ktorí plačete, že nemôžete robiť svoje internetové obchody a tak ďalej skryto, tak sa pýtam, nemáte 20 € na Redmi telefón, do ktorého si stiahnete obyčajnú peňaženku a používate ju takto zatiaľ, pokiaľ nás Apple nepridá? Alebo keď máte kontakty, voláte Timovi Cookovi, prečo to tak zdržuje? Viete, denne neviem, koľko aplikácií sa snaží prihlásiť. Proste je to štandardný postup, ktorý my bohužiaľ neovplyvníme. A ďalšia veľmi dôležitá vec je, že nikto neponúka podobné služby ako my. Snažia sa niekto doťahovať, ale my ideme úplne iným smerom. Takže ešte raz, pre všetkých pochybováčov, pozrite sa sem, všetci, čo máte Android, tak ste vyhrali, pretože máte doslova nesmrteľnú kartu. Nájdite mi na trhu kartu, kde máte denný limit $1 milión a tam nemáte žiadne KYC, je to proste šifrované. Toto nemáte nikde na celom trhu a určite nie na európskom trhu pri týchto reguláciách, ktoré Európa robí veci. Len otvorte obyčajné správy, ja to radšej nepozerám to smetie, ktoré nám tam dávajú a každý nás strašia do nekonečna. Veď. Takže pozerajte sa prosím vás na tieto veci, ktoré vám dávame, lebo niečo takéto v terajšej dobe urobiť je proste nereálne. Nám aj z najväčších finančných skupín nám to veriť nechcú. Každodenne absolvujeme ťažké stretnutia a ťažké bilaterálne stretnutia dohodnúť si určité miery ani nie že spolupráce, ale symbiózy s niektorými firmami. Pretože ináč to funguje v Rusku, ináč to funguje v Amerike. Aj tá Optimal Visa, keď ju vidíte, poďme teraz k nej naspäť. Pozrite sa na túto kartu, štandard Visa je absolútne bezkonkurenčná. Máme tu kolegov, ktorí boli napríklad teraz, lebo ja som sa boli v Paraguaji, a napríklad takisto si to vyskúšali, že tú istú kartu, údaje dáte svojej žene, dieťaťu, komukoľvek, s tou istou kartou, s tými údajmi môžete platiť aj s 3-4 zariadeniami. Tak halo, nájdite mi jednu takú konkurenciu. To už máte, vy si to viete. Prihlásil som niekoho a kľudne si hneď dal vydať kartu.
Toto nemáte nikde. A ešte sme len na začiatku, to sme ako malé deťatko v plienkach. Počkajte, čo to bude teraz Vivi Payments. Takže toľko o našej najlepšej karte Vivi štandard. A ešte pozor, v názve má štandard. Prečo to voláme štandard? Počkajte, čo tam príde ešte lepšie. Lenže všetko sme v procese, rozumiete. Hej? Tak ako aj dieťa sa narodí, stále to opakujem, nemôže rovno chytiť do rúk kalašníkov, ale dostane cicok, nech si pije mliečko. Tak takisto aj my ideme krok po kroku a prispôsobujeme sa tomu, čo sa deje aj teraz v svete. Viva Optimal Visa, to je americká karta. Jedno sa ospravedlňujem, nie sú tam ešte označenia tie geopolitické, ktoré tam boli predtým, ale príde za chvíľu veľká obnova celej stránky, príde nový vizuál, prídu nové zjednodušené funkcie a hlavne príde absolútne zjednodušenie. Ale dokiaľ príde, to je jedno, funkcionál stále ostáva. Tak my, aby sme dodržali zákony a literu zákona, tak sme museli dať KYC kartu, kde áno, dávate svoju totožnosť. No táto karta funguje všade na svete, hlavne v Amerike, hej, ale dôležité je, že sme splnili povinnosť, aby nás aj Apple Pay akceptovala takto, tak sme museli pridať aj túto kartu. Nie je veľmi výhodná, to je jasné, hej, keď si pozriete aj jej tieto, ale museli sme sa prispôsobiť. Nikomu ju nenútime. Základ je, že ju máme v ponuke, že? A pozrite sa, ako to otvorene hovorím. Právnici mi včera dávali asi hodinové školenie, čomu sa mám vyvarovať a čo tu nemám hovoriť a už viem, že som asi v 2 prípadoch to porušil, takže sorry. Poďme ďalej. Vivi DNA, keď ste si všimli, najkrajšia vec, pozrite sa, aký tu je poplatok za transakcie. Kde to máte, že by ste mali bezpoplatkovú kartu? Áno, možno máte, ale za nejakých podmienok, že na účte používate toto, hento, švento. U nás to samozrejme nie je. A pri nejakých mesačnom limite 50 000 za transakcie, ruku na srdce, ktorý z vás minú viac ako 50 000. Toto je určené krásne pre bežných ľudí. Áno, ospravedlňujeme sa, je tam, ten vizuál nebol zmenený, ale on sa mení na vizuále. Táto karta vyzerá nejako takto. Hej, neviem, či to vidno, malo by to byť vidieť, hej, ona vyzerá nejak takto, hej, World Card a tak ďalej, hej, dokonca ešte tam píše biznis, hej. Takže táto karta je absolútne ľudomilná karta, v eurách, v domácej mene nie sú žiadne poplatky a tak ďalej, čiže to vidíte. Vivi vám ostala, pretože len tým, že sme mali aj tie útoky a hlavne dosť neprajníkov, takže teraz robíme údržbu, aby sme to všetko udržali tak, ako má, ale vidíte, nestratili ste schopnosť ani platiť a za chvíľu budete vidieť tú krásnu možnosť, ako si vyberať aj veľké čiastky, ale o tom za chvíľku. Takže dobre, aby som to netrval, toľko je to o týchto našich kartách, čiže vy, čo tu už máte a chcete, takže vidíte, že máme tu štandardku, ktorá je absolútne bezkonkurenčná na trhu. Čo pripravujeme? Tieto karty už sú v obehu, čiže my takisto čakáme, kedy prídu a prvá začne byť táto štandardka Visa. Takže s touto štandardkou si vyberáte $1500 za výber. Čo ešte vybavujeme je to, že si môžete objednať niekoľko kariet. Je to zase v štádiu, ale na 99% som presvedčený, že to bude tento týždeň. Len neviem vám garantovať, či budete môcť zobrať iba tú jednu, to je 100%, ale ja na 99% som presvedčený, že môžete si aj na jedného čeka zobrať aj niekoľko kariet. Keď to bude takto, tak už sa takisto nikto nevie vyhovoriť, že potrebuje vyberať neviem aký veľký cash, no tak si zoberiem 10 kariet a môžem vyberať aj 15 000 denne, keby sme boli pri tom. Áno, sú pochybači, povedia, ja mám toľko vo VUBčke, máš, ale to vidia aj všetky štátne orgány. Tu v živote, aj keď máte KYC alebo nemáte KYC, nehrozí vám žiaden exekútor, žiadna zrada a čo sa týka, aj keby spadli všetky okolité finančné systémy, my stále držíme aj offline režim. Takže nechal som vás teraz, milí užívateľia, trošku samých pár týždňov, pretože sme mali veľmi ťažký boj s korporátmi a namiesto toho, aby som videl, že sa radujete a malé aktivity, každý, ako by sklápol a každý na niečo čakal. Rozumiete? A to je trošku smutné, takže ešte raz opakujem, keď sa nerozbehnete vy, predbehnú vás ďalší, už noví užívateľia dokonca budú postupne prevalcovávať vás za zakladateľov. Tak na čo ste zakladatelia, keď si aspoň sa nestiahnete na tú úroveň toho automatic referálu a potom si nepripájate na to ľudí, tak keď vás niekto na to priviedol, na ten level, aby ste boli aspoň ten advisor a mali ten pasívny príjem hlavný z automatic referral, to je hlavne nie ten, čo ste mali doteraz. Tak potom ako chcete potom ďalej fungovať? Veď o tom to je, aby ste tú istú entuziasmus, čo preniesol niekto na vás, tak vy prenieste aspoň na niekoho. Veď ako je možné, že ja denne
kde sa pohnem, či je to pokladnička, či je to recepčný, alebo hocikto, tak ja minimálne 2-3 ľudí denne prihlásim. Čest výnimka môžu byť dní, keď som úplne odcestovaný, nedám. A keď vás tu je kurník šopa 9 000, tak mi nehovorte, keby len polovica z vás denne prihlásila jedného človeka, tak je to 5 000 eur, 5 000 ľudí denne. Nie, rozumiete? Prečo sa to nedieje? Na čo čakáte? Vy ste tu na to prišli, aby ste čakali za nejakými hotovými koláčmi? To nevyčkáte, lebo systém je tak. Áno, dočkáte sa. Ale my ostatní, ktorí sme to pochopili a hlavne to chápu, ešte raz pozdravím kolegov z Nemecka, ktorí to zobrali pevne za úzdy. No tak potom po čase budete všetci rozprávať, že no, tak sme vedieť, oni si to pripravili a tak ďalej. Veď ja som mesiace dozadu vám o tom hovoril, že to bude ísť, že to bude prichádzať. Takže nechajte druhých, aby vás obtekali pre Boha živého. No, to isté je aj s internými ponukami, pretože keď už niekto ide a takisto na supporte často odpovedáme, bude to aj v často odpovedaných otázkach, že chce ísť niekto na advisora a má s tým problém, že musí čakať ešte mesiac. Veď preboha, keď je tam na interných ponukách asistent, lebo na tréning môžete ísť kedykoľvek, každý. A keď pôjdete na asistenta, ktorého si kúpite z interných ponúk, tak vtedy už môžete ísť na advisora, rozumiete? Takže len treba si to logicky spojiť. To sú normálne veci. Ale takisto samozrejme support je na to, aby vám v týchto veciach pomáhal. A my ho budeme vždy zdokonaľovať na úkor toho, ako nám budete dávať svoje feedbacky. Pretože ešte stále do tej business konferencie, pochopte ste, je to pre bežných užívateľov, pre bežných ľudí. Po business konferencii nabehnú všetky korporáty. Dovtedy samozrejme už bude fičať naplno reklama. Ale keď už nabehnú korporáty, tak potom sa nečudujte, že aj napríklad vášho suseda, on bude robiť v nejakom korporáte alebo v nejakej sieti, ktorých sme kopec sieti teraz pripojili a on to dostane príkazom od svojho šéfa. A vy budete sa s ním hádať, no ale prečo, však ja som ti minule hovoril, alebo vieš čo, tá som ti chcel povedať, alebo budete zase, ako máme každý druhý konflikt na supporte, že ľudia sa nejakým spôsobom prihlásia skôr, potom zistia, že aha, je to dobré, ale ja chcem byť pod tým a už sa handrkujú opozície. Veľa toho bolo, nebudem spomínať tých zlých ľudí, ktorí sa na nás nacapili, čistíme a čistíme stále. Ale nevadí, to nemá nejaký vplyv na to, ako krásne rastieme. No a dobre, dosť bolo týchto takýchto polo vecí, k tomu Automatic Referral len poviem ešte najdôležitejšiu vec. Ľudia, poradie sa nedá vrátiť. Vy neviete cestovať naspäť v čase. Do budúcna sa dá cestovať. Aj s nami, aj bez nás, ale naspäť sa cestovať nedá. Takže podľa toho, ako máte tie pozície, tak podľa toho to pôjde. Ďalšia veľmi, veľmi dobrá novinka, ktorá nabehla, ona bola už skôr zapracovaná, len ste si mohli všimnúť, že máme tam nejakú poplatkovú Vivi Garant. O čom je Vivi Garant? Vo väčšine prípadov je dobrovoľný, tuším, len v 2 prípadoch je povinný a to je, tuším, vydanie karty a interné ponuky. Rozumiete? Lebo bolo veľa hlasov, že ale to nie je na základe toho, že ľudia kupujú z interných ponúk a z toho nemajú nič, ale rozumiete, nemôžeme sprovizovať 2-krát to isté. No ale vráťme sa k Vivi Garantu, čo to je? Máte to všetci od stupňa asistent. To je na stupni aspoň asistent, dostáva aj Vivi Garant. Vivi Garant sú poplatky, ktoré zaplatia ľudia, alebo takisto vy používatelia a sú ve väčšine prípadov dobrovoľné. To znamená, keď idú tie poplatky, sa rozdeľujú všetkým od asistenta a vyššie. Čo to pre nás znamená? Ja som tam aj skôr vyhlásil, len prišlo k malým nedorozumeniam, tak uvediem to na správnu mieru. Vyhlásil som, že do biznis konferencie zbierame všetky bločky. Ospravedlňujem sa tým, že sme opravovali ten support. Všetci, ktorí ste poslali nejaké bločky z akékoľvek krajiny, jedno, či exotická, ďaleká krajina, proste bavíme sa o celom svete, aby sme ho spojili, tak chceme mať bločky z každej krajiny, dostupnej, možnej, tak každý budete odmenení. Ak sa tak nestalo, napíšte, prosím vás, do poznámky URGNT, prosím vás, to napíšte a automaticky budete obratom vymenení. Ja som povedal, každý dostane za bločok v danej prvej krajine 100 Vivi, tak to dostane. Došlo k malým šumom, že to tak nie je, nie, do biznis konferencie to platí. Takže aby to bolo jasné. Rovnaká situácia je aj s Vivi Garantom. Na biznis konferencii
ktorú odhadujem, že bude najneskôr, ešte raz hovorím, najneskôr bude začiatok septembra, ale je dosť možné, že ju možno stihneme aj do leta, ale to je nechcem hovoriť hop, to by bolo radšej veľké prekvapenie. No najneskôr bude, ja mám sám narodenie 3. septembra, viete, ako ľubím datumy a tak najneskôr bude 3. septembra na moje narodeniny. Takže dovtedy, kto mi bude poznám posielať na support tieto bločky, každého odmeníme. Jediné, že by bola veľká duplicita, tak bude oznámené, že prepáčte, no ale tam je duplicita, ale takýchto prípadov je veľmi málo. Rovnako to bude s Vivi Garantom. Vivi Garant je o tom, že vy tam prispievate väčšinou dobrovoľne. Čiže najväčších prispievateľov a top 10 najväčších prispievateľov budeme aj my na tejto konferencii odmeňovať. Je veľmi krásne pozerať, že sú tu ľudia, ktorí veľmi dbajú o komunitu a zatiaľ sme mali najväčšieho prispievateľa, ktorý tam hodil nejakých 50%. Rozumiete, to bolo niečo neuveriteľné. Rovnako, takže to je, čo sa týka týchto vecí. Ďalšie veci pripravujeme a už sú nie že vo finále, sú v nejakom procese, ale to tiež potrvá niekoľko dní, kedy budeme postupne pridávať tutoriálne videá. To znamená, každý aspekt, ktorý máme, každú funkciu, ktorú máme na systéme, bude ovenčená nejakým videom. To znamená, ako sa pridáva užívateľ, bude tam napríklad minútové video, ako pridať užívateľa. Čo je automatic referral, bude tam čo to znamená, ako k nemu prísť a tak ďalej. Čiže každá funkcia bude ovenčená nejakým tutoriálnym videom. Takže už aj pre každého bude spätne, že keď príde nový užívateľ, si na to sadne na pár minút alebo na hodinku, tak si vie prejsť všetko o všetkých funkciách. Podotýkam všetko na pozadí nového vizuálu, zjednodušený vizuál a tak ďalej a tak ďalej. Najlepší ľudia v našej republike alebo takto v našom Československu to testujú. Verte mi, idú veľké bomby. Takže to je tá prvá vec. Aby sme už prešli aj možno do trošku tej najlepšej fázy, ktorú si myslím, a to je tá Vivi World. Vy ju zatiaľ nevidíte, ale vy ju budete vidieť najneskôr v pondelok. Bude oznámený na to technický webinár, ktorý nás pán Kašalák k ním prevedie a budete vidieť, ja vám ukážem takéto pikošky. Na tomto sme pracovali veľmi dlho. Už len toto, čo vidíte, je také trošku demo, ale je to už plne funkčné. Ja vám len ukážem, ako v rýchlosťou to funguje a aké to má headliny a head-upy, ktoré vy už viete od pondelka využívať. Čiže to je ďalší level, kde sa Vivi posúva, kde veľa pochybovačov rozprávalo, že k tomu nemáme a my sme si, myslím, zase predbehli trošku dobu, ale o tom potom poďme naspäť. Takže keď si dám teraz idem vyhľadávať, a to vidíte v priamom prenose, nemám nič pripravené, tak si idem napísať Bratislava, ešte píšem len BRAT. Pozrite sa, ako rýchlo som sa dostal do Bratislavy, ešte som tam ani nebol. Teraz vidím len jeden point, ktorý som tu akože predvolil. Keď na ňo kliknem, vidíte krásne blízku adresu so všetkým, s peknými efektami a tak, a podotýkam to ešte len prvotný vizuál, keď z toho dám kurzor pred, samozrejme. Takže môžete vidieť detailnú mapu. Nie je to nejaký Google Maps a tak ďalej. O čom to je? Keď si zruším ten nadhľad, k nemu nadhľadu, to je moja kaviareň, vítajte v mojej kavárni, bla, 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 to je jednoduché, už to vidíte, aké je pekné. Čo tu vidíte, je, že tu je tento hlavný point a keď sa začnem približovať, tak ja hneď vidím všetky ostatné ďalšie prevádzky, ktoré tam sú. A čo vás, obchodníkov, napadá? Že keď budete rozdávať našu radosť, naše Vivi Pointy, prvá fáza je Vivi Point, druhá fáza je Vivi Partner, teraz poďme k tej fáze Vivi Point, tak vy už vidíte všetky ostatné prevádzky dookola. Takže čo je pre vás motivácia, aby ste išli, napríklad tu vidíme nejaké bioraj napríklad. No tak to nie, že by som im robil reklamu, neviem, kto to je, čo to je, takže vidím to tam, tak ja ako obchodník viem, že môžem tam prísť, osloviť ich, prosím vás, dajte si ten Vivi Point. K Vivi Pointu bude v pondelok technický webinár a Jozef vám všetko, čo sa týka týchto Vivi Pointov predstaví. Ja budem na ceste, mal by som už byť na ceste do Singapuru, lebo som povedal, že keď sa nevyrieši ten problém s kartami v tom Hormuze, tak ja radšej zaplatím ešte raz toľko peňazí
a zoberiem si tie karty, aj viete, my Rusini sme takí, keď Rusnáka naštvete, no tak on pôjde tam a si to zoberie. Tak ja som povedal, že tam aj neodídem, pokiaľ mi nedajú aj 2 kufre týchto kariet. Takže to len tak na margo, ale keď bude čas, aby som bol niekde na medziletisku alebo takto, tak rád sa do toho webináru pripojím. Tak vráťme sa naspäť, čo to znamená. Vy môžete každé tieto prevádzky sami oslovovať. Čo začne v pondelok. Čiže vy ako užívateľia viete pridávať akúkoľvek prevádzku. Čiže teraz vidíte, zákazník využívam, tak si hľadám v danom okolí prevádzku. Teraz zruším filter, aby to nebolo len o tej jednej, aby ste videli ďalšie. Čiže to už je obrovská vec, ktorú máme. Ako vidíte, je tu jednoduchý filter, gastro, obchody a tak ďalej. Hej, ja vidím ostatné prevádzky, je to len na náhľad, aby ste vedeli zoradené. Čo to znamená? Teraz idem, biznis ponúkam. Vy ste priniesli človeka, že napríklad vám sa páči prevádzka, prišli ste za kamarátom do pivárne, on ani nie je vo Vivi. Tak mu jednoducho dáte svoj QR kód, ten svoj QR kód, on si naskenuje, prihlási sa, je vo Vivi, začne ako intern a rovno môže ísť do Vivi World si prihlásiť svoju prevádzku. Tak keď kliknete na biznis ponúkam, tak on si ju tu vie pridať. Samozrejme, tu ešte možnosť pridať ďalšiu a tak nebudeme to klikať. Jozef si to na technickom webinári s vami prejde. Čiže každý človek, ako ste boli zvyknutí predtým pridať terminály, tak teraz si pridáte celú prevádzku. Terminály budú spojené s týmto, bude sa to celé volať Vivi Payments. Čo je najväčšia výhoda Vivi Payments je tá, že vy si viete prísť, objednať stôl a zaplatiť priamo z Vivi, bez nejakej karty, bez nejakého čisto cez QR alebo priamo platbou cez Vivi. Sedíte 5 za stolom, robíte si 5 účtov, každý si zaplatí svoje klikov a nemusíte ísť za nich pokladniť. Ako štandardné QR, ako fungujú. Len s tým rozdielom, že z Vivi zbierate. Ako obchodník zbiera cashback, tak zbierate aj vy. Nemám rád to slovo cashback, no spätnú províziu, alebo ako ju nazvať. Čiže tú záležku si to zbierate. Je to medzinárodné, tak či si to prihlásite v Egypte, alebo si to prihlásite u nás, všade to rovno platí. Čiže keď ja prídem ako užívateľ z Egyptu, prišiel som Egypťan na bratislavské letisko, poviem Vivi, prosím ťa, nájdi mi hotel, kde ma môžeš ubytovať, ona mu dá tú ponuku hotelov, nájde mu a tak ďalej a tak ďalej. Je len teraz do biznis konferencie na vás, ktorí si budete vychytávať svoje prevádzky. Platí tu jedno zlaté pravidlo. To znamená, kto prihlási prevádzku, tak už nikto ďalší tú prevádzku nemôže prihlásiť. Vy aj keby ste ma ako niektorí ľudí nemali, nehovorím, že ste tu vy, ale je aj veľa neprajníkov, rozumiete, také neprajník ma nemá rád. A nemá rád, povie, že v živote to Vivi nebude mať, ale keď mu tam príde 10-15 ľudí, ktorí povedia, daj si to Vivi, alebo ja ti tu už neprídem, keď nebudeš mať Vivi, lebo už nehovorím o tých peckách, čo prídu, aké výhody s tým prídu spojené, no tak a každý obchodník, ktorý chce zarobiť, bude doslova nútený si to dať. Ja nikoho netlačím, ale doba si to vyžaduje. Takže to je tá krása, ktorú sme dostali konečne von. Ja si to trošku zosvetlím, pretože už sa tu stmieva a pravdu poviem, neviem to zapnúť. Dobre, takže takto, no a takže tu vidíte, hej, naše Vivi Pointy, je to neuveriteľná vec, viete si to sami šperkovať, ako buď keď vy si prihlásite a zhrniem to. Prišiel som užívať do môjho kamaráta pivárne. Páči sa mi, poviem mu, prihlás sa tu do tejto pivárne, prihlás sa do Vivi, on sa prihlási do Vivi, ide ako na terminál do biznis, ponúkam, vytvorí si tam ponuku, vytvorí si svoju prevádzku, schvaľovací proces prebieha tam veľmi rýchlo, tam to je v pracovných dňoch, to bude prakticky okamžite do hodiny, cez víkendy to môže byť aj pár hodín. Rozumiete, tiež nemôžeme riskovať, že sa nám tu naspamujú ľudia a budú tam dávať Janko Hrášku alebo neviem Snehulienkovú alebo niečo také, viete, sú aj takíto ľudia, čo by nám možno tak špatili, neviem. Takže to, aby sme odstranili, musí to prejsť samozrejme schválením, ale ako je náhle Vivi Point schválený, všetci ostatní užívateľia ho vidia a všetci ďalšie aj z reklamy budú preferovaní k tomuto pointu. Čiže to je, čo sa týka týchto pointov, je to obrovská novinka, najväčšia vec, čo sa týka týchto pointov. Tak ako ste vy, zakladatelia, mali možnosť si brať akúkoľvek pozíciu, vôbec sa nelíši ten akože biznis účet, sa vôbec nelíši od kariéry. To znamená, keď si prihlásite svoju prevádzku, tá prevádzka si vie zobrať akúkoľvek pozíciu z kariéry kedykoľvek.
Čiže čerpá rovnaké benefity ako daný užívateľ. Čiže to je jedno, či je to aj nový užívateľ a tým trošku pomôžeme aj tým novým, ktorí možno aj chceli byť v zakladateľskej skupine a sa tam nedostali a na interných ponúkajte je veľmi málo týchto pozícií, čiže si to vážim, že si to ľudia držia. Tak môžete si to kompenzovať tým, že si prihlásite prevádzku svoju a prihlásením svojej prevádzky už získavate benefity, že môžete byť v automatic referáli, v automatických odmenách a tak ďalej a tak ďalej. Čiže všetky tieto odmeny dostávate aj v rámci vašej firmy. Máte to v línii, ako by to bola vaša prvá línia, rozumiete, vaša prevádzka. Všetky ostatní ľudia, ktorí prídu do vašej prevádzky, že sa prihlásia cez prevádzku, vám normálne idú do kariéry, ako by boli vo vašej prvej línii. Ja som prihlásil prevádzku, tak je to pre mňa samozrejme druhá línia a tak ďalej a tak ďalej. Široko, ďaleko na trhu nemáte nič podobné. Najbližšiu vec sme našli niekde v Koreji, ktorá sa na to trošku podobá a to je len čisto rezervačný systém, aj nič viac. Takže na margo týchto VV pointov rozmýšľam, čo som zabudol, nezabudol, myslím si, že nič som také nezabudol. Vravím, tieto pointy sú dôležité v tom, že buďte prví. Tak ako som to vravel skôr pri Automatic Referral, nepremeškajte si túto možnosť, lebo uvidíte, aký to bude mať efekt, lebo Automatic Referral je jedna z tých hlavných ťahuňov. Tak teraz tie pointy, nepremeškajte to, aby niekto druhý neprihlásil tú vašu alebo vášho kamaráta prevádzku. A ešte raz, toto je stále pred biznis konferenciou. Toto je krásna príprava pred biznis konferenciou, kde sme vám dali, obyčajným užívateľom sme dali možnosť prihlasovať vaše prevádzky. Nie len vaše, ale aj vašich kolegov, kamarátov, známych a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toľko, čo sa týka týchto. Pozerám, či tu mám niečo v poznámkach, čo som zabudol, nezabudol som asi nič. Nechcel som to nejako striktne naťahovať. Chcel som vám len vysvetliť ten základ, ktorý tu máme. Takže nie je žiaden pokles, nie sme žiadne lietadlo, zhrnutie, ale tým, že už je pevná kariéra, tak samozrejme provízie išli dole, pretože už si nemôže každý kúpiť novú pozíciu. Predtým to bolo naspidované tým, že noví užívateľia prišli, povyšovali sa kdekoľvek a týmto to neskutočne rástlo. Teraz sa naspäť pomaličky vraciame do starých čísel a budeme aj bez základnou reklamou, bez reklamy, dá sa takto povedať. No nezabúdajte, že tým, čím vy premrháte, to za hlavne vy zakladateľia, ktorí ste prišli do zakladateľskej skupiny, a ste pod advisorom, ako nenevajte sa, neviem na čo čakáte, budete si byť hlavu. Budete si byť hlavu, keď uvidíte, že prešlo 200-300 tisíc ľudí z reklamy za napríklad 2-3 týždne a tí všetci vás obtiekli, že vy ste mohli mať 20-30 ľudí aj z advisora v svojom systéme a ste ich nemali, verte mi, budete z toho veľmi smutní. A ešte raz, ja nenaháňam žiaden biznis. Stojí nás to šialené peniaze, toto všetko nie že ani udržiavať, ale udržiavať nové veci, ktoré ideme dávať. A na záver si nechám ešte takúto vec, pretože možno šumy už nejaké boli, ale my sme medzi tým dohodli a bol som už aj v 2 ďalekých zahraničných krajinách tieto veci riešiť. Ukážem vám takýto, kde to mám? Takto tu je. Takto tu je. No a vidíte tu obrázok nejakého Vivi zlata, áno. Takže všetkým týmto pochybovačom, áno, je to len ilustračný obrázok, neberte to, bude to skôr ako taká skôr plácka. Začíname na 5 gramoch, čiže za chvíľu na Vivi mape uvidíte, ja si myslím, že v priebehu ďalšieho týždňa to už bude, uvidíte partnerské miesta v Československu zatiaľ, ale už aj máme nejaké nemecké miesta, rakúske, blablabla, nebudem o tom. Základ je, začíname v Československu, budú partnerské miesta, veľmi známe miesta, nebudem ich prezradzať, pokiaľ ešte nie je finálna zmluva, ale je to dohodnuté a pre nás Rusinov je hlavné, keď si podáme ruku a to platí. Takže ešte raz, budete mať miesta, kde vy viete nie len, že si kúpiť Vivi zlato priamo, to znamená, buď si prídete osobne zobrať Vivi tehličku od 5 gramov a vyššie, podľa trhovej ceny, podľa stupňa a úrovne budete mať dokonca zľavy aj pod burzovú cenu, ktorá je aktuálna. To si takisto k tomu bude oddelený webinár, odpadnete. A rovnako, ako si môžete ozobrať osobne, viete si ho objednať. Budú 3 spôsoby. Prvý spôsob je
zoberiete si ho domov, to znamená, príde vám kuriérom, ale budete osobne, to bude najlacnejšia, najlepšia cena. Keď ho nám nechávate v úschove, tak tam bude príplatok samozrejme za úschovu. A tretia možnosť, keď si to neviete dovoliť v ten daný moment, lebo máte nejaké neočakávané dávky a tak ďalej, tak ten náš tzv. Zlatý štandard si viete čerpať, že si rozložíte taký Gold Smart kontrakt, kde si poviete, ja chcem pol roka alebo rok platiť a za pol roka si zoberiem 10 gramov a budem platiť mesačne toľko. Bude sa to prispôsobovať hodnote, ktorá je aktuálna na burze, takže s týmto si myslím, že uspokojíme aj tých najnáročnejších zákazníkov, že viete mať aj títo najnáročnejší, aj títo ľudia, ktorí fakt žijú, možno niektorí ľudia z výplaty do výplaty, lebo bohužiaľ je taká realita, ktorú dúfam, že čoskoro zmeníme, aby si mohli aj to trošku dovoliť. Čiže si budú si sporiť doslova po tročiku, keď nasporia si tú sumu, automaticky im tú tehličku odosielame domov. Čiže to je ďalší, je to z 24-karatového zlata a tak ďalej. Ďalšia vec, ktorá je k tomu spojená, je, že v týchto miestach vy viete si vymeniť zlato aj striebro. To znamená, že zlato aj striebro si viete vymeniť v danej samozrejme hodnote, ako keď ľudia nosia do záložníka kde tieto veci, tak si viete vymeniť priamo za Vivi a viete platiť aj tie šperky, všetko, čo tam predávajú za Vivi, a nie je to záložne, je to veľká sieť v Československu, budete pozerať, kto to je, takže dúfam, že vás aj toto poteší. Čiže to je takzvaný zlatý štandard, ktorý sme dali tam. Hej. Takže toto sú veci, ktoré si myslím, že je len počkajte, tu vidím, že aha, dobre. Takže toto sú veci, ktoré nie, že my plánujeme, tie už sú zaradené, to je len otázka času, dní, kedy budú nabehnuté. Dotknem sa ešte, našich dievčat, včera ste mali technický webinár ohľadom ZOZV produktov, tak Janku a Julku srdečne pozdravujem. Odvedli obrovský kus práce, pretože to, čo sa dialo predtým aj s prameňom, s tým expedíciou, tak prvé balíky aj s prameňom odišli tento týždeň už myslím si, že väčšina zákazníkov bola uspokojených, čo sa týka prameňa. ZOZ išla rovno, čiže tu objednáte si dnes, zajtra to väčšinou máte doma, alebo maximálne do 2 dní to máte doma. A tu vidíte takisto základné rozhranie. Teraz sa to rozšíri o tie produkty a budú ešte lepšie, ešte krajšie a vždy budú v dostupnejších cenách. Takže my tieto veci stále plníme. Takže máte sa na čo tešiť, to už prichádza. Len prosím vás, a na záver hovorím, nezabúdajte, je vás v sieti 9 000 ľudí. A z 9 000 ľudí je obrovská hanba, že keď aspoň by ste jedného človeka denne prihlásili, keď to máte, keď beriete Vivi vážne, tak pozrite sa, aké by to bolo, či sa ja nenaháňam čísla. Pretože verte mi, reklama vás všetky spápa. A budete prekvapení, že aj vaši susedia, ktorí by ste mohli dávno mať u seba, tak oni vás začnú s tým otrávať, čo vo Vivi som. Týchto konfliktov bude viac a viac. Verte mi, keď som podnikal na Ukrajine a sme tam mali veľké 100 000 ľudí, tak verte mi, že tam sme to zažívali na dennom poriadku. Hej. Ja nečerpám z teórie, ja čerpám z praktiky, ktorú sme už zažili. A to, ako ste väčšina ľudí zaspali a už nebudem hovoriť o iných vplyvoch, tak ma to trošku aj osobnostne mrzí, lebo keď máme pomôcť všeobecnému dobru, tak asi ľudia majú o tej Vivi vedieť aj bez tej reklamy, že? Tak to je ten dosah, ktorý ste urobili. Ja neviem, aj za ten vám ďakujem, je to veľmi krásne, je to veľmi super. Ale že by zakladatelia spali na Vavrinoch, tak potom ako zakladateľ môže brať vážne firmu, keď nie je ani ten advisor napríklad, a kupuje tam, ja neviem, produkty za niekoľko tisíc, aj také máme prípady, alebo z niekoľko stovek, ja to vôbec nerozumiem, že to popiera základný princíp tej Vivi, tak ako pri zakladateľskej skupine, niektorí si to pomýlili so sieťou hodím a čakám, a keď sme prešli zakladateľskú skupinu, keď viete, ako boli aj tie zlé veci, ktoré sa tam diali, tak zakladateľskú sme prešli do tej ostrej verzie, a keď sme v tej ostrej ešte pred biznis konferenciou, kde tam začnú korporáty, tak to zaspávam, tak dúfam, že tento môj prejav nie je nadarmo a že vás vybrucuje k tomu, aby ste si aj vy urobili ten lepší zajtrašok, čo je celá vízia celej tejto firmy, pretože verte mi,
s reklamou už to bude nezastaviteľné, potom už sa čas nedá vrátiť. Tak ako v automatic referále vy už neviete vrátiť pozíciu späť. Tak to isté je to so všetkým. Takže toľko by bolo z mojej strany. Myslím, že som dosť vyčerpávajúco povedal. Ospravedlňujem sa, lebo sú vážne ťažké dni, kedy my jednáme denne. Ja 20 hodín denne robím nielen sám. Programátori robia aj 24 hodín. Už sa smiem, že sme ako tí na Silicon Valley piráti, ktorí majú tú pirátskú vlajku, že robia non-stop, ale o tom to je. Hej, o tom to je. ViviPoint vám tu už ďalej ukazovať nebudem, čiže vravím, toľko z mojej strany. Ak máte nejaké otázky, prosím, určite tam nejaké boli, tak ja sa dotknu, alebo Hanka, poprosím ťa. Hej, ano, mám připravený, Jaro, mám je připravený. Takže tady pan Galík se ptá, prečo 90% kariet je v mene dolar, keď na webinári sa tvrdilo, že dolar pôjde dole vodou, nedáva to logiku potom. Tak pán Galík, jednoduchá odpoveď. Vivi je mena, Vivi meno platíte. To, ako prichádza do Vivi peniaze alebo odchádzajú, je na vás. My vždy sa koncentrujeme na Vivi. Či dolar pôjde dole, alebo neviem, či ste zachytili posledné správy, tak ako to bolo, len máte to v Kraken burza začala nakupovať dlhopisy Fedu. Čiže krypto začalo vykupovať dlhopisy americké, čiže to trošku zachrání, ale to som trošku zatiaľ. Pozrite sa, či chceme alebo nie, hegemonia vo svete je taká, že väčšina kariet sa platí eurom, vlastne dolárom. Máte tam eurové karty. Karta je len výstupný element. Vy si určujete, koľko tam dáte na tú kartu a preto máte rozdelené riziko medzi krajinami, ako je Singapur, ako je Šangaj, ako je USA, ako je Francúzsko a tak ďalej. Tam to máte všetko menované. Tak vy si určujete menu rizika. Základ je, aby ľudia platili vo Vivi, aby ste Vivi používali v bežnom styku, aby keď príjete do prevádzky do vašej pivárne, tak zaplatíte vo Vivi, dostanete ešte cashback a máte, pričom tu je karta. Karty sú len pre uspokojenie týchto užívateľov, ktorí sa boja o svoje peniaze, že by ich nemali dostať alebo nemali čo zaplatiť a takto. Základ, priorita je Vivi. A to, že je taká situácia vo svete, keď chcete, ja vám tam pridám aj karty v čínskych juanoch, keď chcete. Kľudne. Rozumiete, to sú toto, ale na čo by sme dávali? Rozumiete, to je to, že máme no-nameky karty, ktoré 90% okrem tej jednej americkej sú všetky šifrované, nikto nič nevidí. Ste neviditeľní pre systém. To je tá odmena, tak vám tak záleží na tej mene, ktorá tam je. Veď zase si povedzme v Amerike žije, nechcem teraz strieľať koľko miliónov ľudí, to by som, neviem, 400 miliónov ľudí tam žije, neviem, strieľam, hej, to by som fakt sa ospravedlňujem. Tak ale verte mi, že minimálne každý tretí človek tam je určite zdravomysliaci človek. A čo teraz si myslíte, že oni to nechajú len tak, že to tak pustia, alebo takto niečo sa myslí. Bude Amero, bude tá spoločná mena, ale kedy bude, či bude teraz, či bude o rok. Robíme veľké kroky aj na druhú stranu, aj na BRICS, aby sme mali s mírom nejaké spojenia, tak to robíme na každú stranu, sa snažíme, len viete, nie všade dostávate úspech, ale máte to, že máte dolárovú kartu, kde vy z Vivi posielate na vami zvolenú dolárovú kartu, keď vám nevyhovuje, pán Galík, no tak si dajte tú eurovú kartu a použijete eurovú. Takže toto je jediné, čo vám môžem na to povedať. Ďakujem. Áno, Hanka, nepočujte, Hanka. Promiň, prosím tě vysvětlit Vivi Garant. Co to je Vivi Garant? No, Vivi Garant je, proste ako ste si všimli, čo no, tým, že znamená, že asi menej používate systém, tak nevidíte, ale nevadí. Čiže Vivi Garant je vec, kde vy platíte akýkoľvek poplatok, napríklad vydanie karty, platíte 20 € za vydanie karty. Tak keď tam máte predvolené 1%, tak 20 centov sa rozdeľuje, to je to 1%, tak sa rozdeľuje v daný moment pre všetkých užívateľov od asistenta vyššie. To je podiel na všetkých poplatkoch. Ten Vivi Garant si viete zvýšiť. To znamená, keď chcete podporovať komunitu, aby dostali ľudia viacej peňazí, tak ľudia to môžete zvýšiť. Hovorím, najväčší tam bol, ktorý dal 40%, 50%, hej, že by som si neopakal 50%, hej, takže to je na vás, hej, je tam je to dobrovoľný poplatok, sú len, tuším, dve miesta, kde je povinný a prvé miesto je interné ponuky a druhé miesto je to vydávanie kariet. Ináč všade je dobrovoľný, keď robíte nejakú transakciu.
To je poplatok Vivi Garant. Proste to sú z poplatkov, ktoré máme, to je časť, ktorá ide pre všetkých užívateľov. To je Vivi Garant. Čím viacej títo, ktorí budú najväčší poskytovateľia, tých pekne odmeníme, ako sme napríklad na predchádzajúcej konferencii odmenili napríklad pána Svobodu, ktorého tiež pozdravujeme a ešte raz pozdravujeme pán Svoboda, čo by bolo, nebolo, hej. Pán Svoboda stále mravenčími krokmi robí. Takže ešte raz, keď aj s handicapom človek môže pracovať, tak sa pýtam, čo robíte vy ostatní ľudia? Zase štandardnú prácu? Zase robíte to, čo ste robili teraz? Nech sa páči, je to na vás. Takže poďme ďalšiu otázku. Hanka, další, kdy bude reklama? Reklama už v minimálnom fáze ide, ale vravím, sme limitovaní Apple Payom. To znamená Apple Payom ako Apple Storeom. My už čakáme 3. týždeň na Apple Store. Dúfame, že teraz v najbližšom období bude. To znamená, ja by som bol najradšej, keby to bolo dnes. Pretože nemá zmysel nám dávať targetovú reklamu, rozumiete, keď nám nabehnú tam napríklad 100,000 ľudí a z nich bude mať 30% alebo polovica Apple. A títo nám zase zaspamujú celý support, že prečo nie je Apple a kedy bude Apple aplikácia, tak sa z toho zbláznime na supporte. Tak stále čakáme za pridaním Apple. Je to otázka fakt najbližších dní. Musí to byť. Štandardne to bohužiaľ neovplyvníme, to si viete vygoogliť, to si viete pozrieť. Takže vidím ďalšia otázka, ružová karta, bolo to spomenuté, hej, to vidím v týchto, je v Hormuzskom prieplave, ako je zdržaná táto, takže keď máte páky na to, aby ste zavolali Trumpovi alebo iránskemu vedeniu, vybavte, aby pustili tie lode, ktoré tam blokujú a dostaneme aj naše karty. Preto hovorím, že ja idem do Singapuru na ďalší týždeň a keď sa to nepodarí odblokovať ten Hormuz, lebo všelijak to tam vyzerá, tak dám vydať ešte nové karty. A s tými novými kartami, bohužiaľ, prídem osobne, normálne o tom natočíme asi film, ako sa myšle, lebo ja vždy budem do posledného sa byť za vás, moji zlatí ľudia. Takže poďme ďalej. A teď poslední otázka, protože jsme řekli, že bude 5 otázek a zbytek, že se odpoví na supportu v otázkách a odpovědích. Dobrý večer, bude mať Vivi, teď mi to odskočilo, bude mať Vivi IBAN, že by si tam chtěla posílat dotyčná osoba výplatu, aby s tím mohla všechno platit. Energie, šeky, nájem. Áno, rozumieme. My IBAN integrovaný máme. Takisto, hej, šťastie je to zviazané aj s tým Appleom, ale najdôležitejšie je, že keď už ideme do IBANu, už sme viditeľní pre systém. A my riešime variantu, ako to urobiť, aby to až také viditeľné nebolo, respektíve, aby aspoň ten exekútor nemohol na ten účet šiahnuť. Takže určite s pridaním Vivi Payments už budete mať aj svoj IBAN. To nie, že svoj, bude to náš IBAN, hej, bude tam belgický a Great Britain IBAN. Na tom sa tiež intenzívne pracuje, takže nezabudli sme na vás, je to veľa povedakov. Teraz aspoň na tú platbu podotknem, že komu predne prechádzali platby, už nehovorím, ako žalujeme tie naše najväčšie pseudobanky na Slovensku a jednu Česku, tak v podmienkach, keď chcete si pridať platbu, už tam máme Great Britain IBAN na platby, že keď chcete si pridať Vivi a nemôžete, tak už viete dávať aj na britský IBAN, on bol tam pridaný, hej, k tomu dubajskému, pretože po udalostiach, čo sa dejú v Dubaji, tak veľa ľuďom klesol možno záujem, alebo čo, ale to s tým absolútne nič nemá. Podotýkam ešte raz pre všetkých. My máme rozdelenú mieru riziku medzi Singapur, Šangaj, Dubaj, Brusel a môžeme šťastie povedať, že toto sú najzákladnejšie krajiny, kde máme rozložené mieru nášho rizika, keby aj, no a USA samozrejme aj s platobnými branami, ktoré sme mali predtým a takto. Takže viete, my diverzifikujeme riziko, že aj keď 90% z nich zlyha, alebo takto povedzme 85% z nich zlyha, my stále vieme plnosťou fungovať pri plnej verzii. Toto je dôležité. Že my máme vždy tú stabilitu, kdeže pri ostatných firmách, kde zlyha len jeden ten element, celé firmy padnú alebo klamú klientov a odťahujú ich do nejakých nekonečných radov. Takže toľko, ale kľudne dajme ešte, Hanka, keď je tam ešte nejaká otázka. Tak ešte tady, mám zakúpenú pozíciu lídr, automatik referál mi pridělil 5 ľudí, ale bola som veľmi sklamaná, lebo všetci 5 boli pozície intern, čiže prázdné duše. Nie je z nich žádný užitok ani zisk. Ale to není vlastne otázka. No, tak zaujímavé, tak povedzme takto, neviem, ako vy ste začínali, ale každý musí u nás začať internom, že?
neviem ešte, aby niekto prišiel s pozíciou, ako sa to dá, to sa nedá. Čiže každý začína na interne. Tým pádom, že áno, obnovujeme veci, tak tí ľudia nie sú možno toľko informovaní, tak je na nich, či sa povýšia alebo nepovýšia. Čiže to máte, ako jak to volám stále, ako nejakého kapra v rybníčku. To znamená, že ten človek môže aj za mesiac, aj za pol roka, alebo za rok sa povýšiť, respektíve niečo si kúpiť. Aj intern môže napríklad prihlásiť prevádzku, ktorá vám prinesie ďalších ľudí. Takže je to z vašej strany, neviem, kto sa to pýta, veľmi nevďačné voči tým ľuďom. A keď oni vás teraz pozerajú a že ste sa to spýtali vaše meno, tak asi vám určite vďační nebudú za to. Keď príde sociálna sieť, ktorá príde takisto čoskoro, pretože robíme tam veľké úpravy, vy už viete komunikovať s týmito ľuďmi. Ale títo ľudia, ako máte, neviem, kde sa dáva tá žiadosť o kontakt. Vy napíšete im správu, im tam príde žiadosť o kontakt. Či vám odpovedia, to je na nich. My nemôžeme prinútiť ľudí, ktorí vám ešte dávame z našej reklamy, aby vám niečo urobili. Ale prepáčte, to vás budem konfrontovať. To je veľká nevďačnosť z vašej strany, že takto unižujete týchto ľudí. Veď majú čas si rozmyslieť, my niekoho tlačíme, držíme pištol pri hlave, kúpte si, berte si. Rozumiete? Tak a keď nie ste spokojní so svojou pozíciou, kľudne ju predajte. To vám poviem otvorene. Kľudne ju predajte, verte mi, bude veľký zelen z opozície, veľký. Lebo pochopte, noví užívateľia môžu ísť iba z internu na trainy. Ďalej nemôžu. Iba, že keď si to kúpia z interných ponúk. A na interných ponúk ani neviem, ako to vyzerá, som tam dlho nebol, ale aj na tom sa pracuje. Takže toľko z mojej strany vravím. Kľudne ešte ani, ako čas ešte, chvála Bohu. Ještě tady dáme tak nějak poslední otázku. Jak to, že karty nejsou čitelné pro systém? Tak, lebo ich šifrujeme, viete. Ne? Snažili sa nás hacknúť z každej strany, nevyšlo im to, tak teraz sa snažia možno nejakú dezinformačnú kampaň preto, lebo ich máme, rozumiete? My máme vnútorný zabezpečený systém z niekoľkých strán, ako som to pred chvíľou menoval. Máme Šangaj, Singapur, Dubaj a Brusel. Nechcem sa nikoho dotknúť, ale pre východný svet, ktorý nás už predbehol, hovorím tak, že aj keby sme im bežali naproti, tak ich nedobehneme. My sme pre nich gej Európa. Takže viete, nejaká národná banka nejakej európskej krajiny je pre východné krajiny nič. Je to nula, je to zdra papiera, tak by sme to povedali. Ale pritom, neviem, keď študujete trošku, alebo vidíte západ, tak napríklad v Šangaji a v Singapure sa robí zlatý štandard takisto, kde celý BRICS zváža rezervy z celého sveta a robia celý základ BRICS meny v zlate. Takže keď len trošku sledujete trh, čo sa deje vonku, tak my sme aj na tej strane, my sme na všetky strany, my nie sme proti nikomu. Pochopte, Vivi, nádhera tej našej Vivi je tá, už aj krásny názov Vivinky, neviem, kto to pustil, že pošlite mi tie Vivinky a takto to je tá nádhera. Takže Vivi je tá, že my sme na všetky strany, otvára ako večko tie strany, takže či je to západ, či je to východ, my sme stále niekde medzi. A tým, že máme naše šifrovanie a máme náš systém, takže máme to nie je banka, lebo my nie sme banka, my sme finančná inštitúcia, my nechceme byť nikdy banka, ani nikdy bankou nebudeme, rozumiete? My sa staráme o to, aby ste mali svoje veci v maximálnom bezpečí, aby vás nikto nemohol kontrolovať a hlavne, aby vám nikto nemohol kaziť život. Aby ste mali ten život kľudnejší a o tom sú potom ďalšie produkty, ktoré vám ho robia ešte kľudnejší. A ja aj zabudol som, teraz už vidím, už tu dostávam aj spoločnú správu. Takže ešte jedna vec, čo sa týka prameňových vecí, aby ste si nemysleli, že nejak tam ustúpime. Naopak, v dohľadnej dobe budú pridané už aj naša vodička na pitie, ako som vám povedal, vyriešili sme legislatívu, lebo legislatívne to bolo strašné. Budete mať látky a teraz sa držte. Všetci, keď ste tu, dúfam, že vás je málo, ale aj keď sú takíto ľudia, ktorí máte celiakiu, takzvanú intoleranciu na lepok, tak pre všetkých takých máme prášok, ktorý si len budete si sypať do úst alebo do vody, do jedla, tak do 2, maximálne 3 mesiacov zabudnete na to, že ste mali nejakú intoleranciu. Vravím vám, denne pracujeme na tom, aby sme mali veci, ktoré predbehujú dobu, ale hlavne, aby pomohli vám. Takže aj prameňové veci, máte sa na čo tesiť. Prídu tu teraz oleje, prídu tu, uvoľňujúce oleje, prídu tu soli, prídu tu detoxikačné veci a tak ďalej. Každý si tu nájde svoje. Čiže nie je možné, aby ste si tu nenašli. Takže toto som jediné zabudol, tak sa ospravedlňujem
aj tvorcom Prameňa, že som toto neopomenul, lebo tu sme už ďaleko miľové kroky. Budete mať krásne tutoriálne videá, ako to pôsobí, ako to je pred, ako je to po. Máme tu krásne štúdie, takže to sa vám bude určite páčiť. Takže toľko ešte o Prameni. Kľudne, Hanka, ešte daj, keď tam je niečo závažné. Nepočujeme ťa, Haničko. Jak to vypadá s terminály? Tak terminály, každý, čo si požiadate terminál, zatiaľ od nášho partnera Besteronu ho dostávate a VV Payments takisto dostávame do integrácie s VV Pay. Keď ste pred chvíľou, čo som vám ukazoval, naše VV Pointy. VV Point je tá prvá fáza, kedy vy to dostávate ako službu ku terminálu a vo VV partnerovi už k tomu dostávate už aj terminál, samozrejme, kto si to vyžiada. No hovorím, o tom bude samostatný technický webinár. Prvý s VV Pointami bude v pondelok. On bude aj zajtra oznámený a v pondelok vám pán Kešelák vysvetlí všetky detaily ohľadom tohto používania, aby ste si nezabudli svoju prevádzku prihlásiť. Čiže aj všetci, čo máte, ktorí ste tu a máte nejaké svoje prevádzky, tak si ich môžete rovno prihlásiť k sebe. Ktorí nemáte, nezvete, naopak, choďte dookola a zbierajte, lebo vás predbehne niekto druhý. Pamätáte si, to som už ešte v novembri hovoril, že to začne a už to teraz začína. Takže áno, na karty vidím ďalšiu otázku, že karty peniaz zahraničí, samozrejme, veď vravie, môže prísť aj Ind a vám platí indickou kartou a normálne vám zaplatí, to vôbec nie je problém. To sme úplne štandardná platobná. A táto medzi tým tam nabehne oznam, či nechce ušetriť z Vivi a máte ešte potenciálnu možnosť prihlásiť toho Inda k sebe. Takže aj tie terminály, ale neviem, pointy slúžia hlavne na to, aby ste si už robili aj pasívnu kariéru, aj z vašich obchodných miest. Takže máme tam ešte niečo, Hanka? Čo také? Lebo ostatné otázky, keď sú nejaké také drobnejšie, technické, tak to vám odpovedia samozrejme na supporte, ktorý ste tam dali. Myslíte si, že vás ignorujeme. Áno, Hanka, počúvam ťa. Tady budou promo videa pre obchodníkov, slovenština. Samozrejme, kľudne, veď to je to vlastne tie tutoriálne, ako som ich nazval, tak to sú práve tie promo videá. Nie, že len budú promo videá, ide celá kampaň. Vy si to potom môžete zdieľať. Nemyslíte si aj tí, čo ste tam na YouTube nejaké videá pridali a tak ďalej, že vás tam mažeme, alebo moneme, je to, viete, no máte na to právo si nejaké emócie tam dať, ale no, nechajte to na reklamku, verte mi, budete všetci ohúrení. Viete, ja som už teraz šťastný, keď viem, že čo nás čaká, takže tak určite budú. Už sú v príprave, máme asi väčšiu polovicu, máme urobenú. Všetko sa to deje ohľadom splynutie prírody, človeka a našej vývy spolu. Takže toto sú naše najzákladnejšie atribúty. Takže přiběhla otázka, kdy se spustí referál asi tohoto měsíce. A referál, ako sa spustí? Referál ide stále. Takže. Dobre, takže vážení a milí, aby sme to nenaťahovali, ďakujem vám ešte raz za priazeň, urobím malé zhrnutie. Nezabúdajte, že každý, aj tí hlavne, tí, čo spíte v zakladateľskej skupine, ja vás netlačím do biznisu, nedržím vám pištol pri hlave, len nezabúdajte, keď sa nezaktivujete teraz, potom to budete mať stále ťažšie a ťažšie a budete vidieť, ako vás všetci títo obtiekajú, referáli. Pridávame nové produkty a hlavne VV Pointy. V pondelok si dajte ten technický webinár, ten vám veľmi pomôže. Všetci z VV Pointov majú takisto plné funkcie ako zakladatelia. Takže želám vám veľa úspechov. V prípade akýchkoľvek ďalších dodatočných otázok určite kontaktujte support. My sme tu pre vás, dokonca predstavíme vám, a to si nechám ešte teraz najkrajšiu vec nakoniec, budeme mať niečo také ako VVTV. To znamená, že vám bude stále naša, nechcem povedať hlásateľka, lebo ako bude tam tým ľudí, ale budú sa striedať. Budete tam budeme mať naše ambasádorky teraz, ktoré vám budú stále denne prinášať, nie že denne, v rámci nejakého času, tak stále vám budú prinášať novinky, ktoré sa dejú. Čiže to bude také zaujímavé, že budú stále chodiť také novosti. No a ja sa budem k vám pripájať stále, čo sa týka už našich konferencií, lebo vravím vám, je to už tak veľké, že len keď sa mám denne stretávať s partnermi, tak potrebujem 30 hodín denne, ktoré nemám.
Takže asi tak. Tak želám vám ešte raz veľa zdaru, veľa lásky a hlavne veľa pokory, pretože tu v terajšej dobe potrebujeme a nebojte sa, spoločne to vždy všetko zvládneme. Tak želám vám ešte raz všetko dobré a od srdca vám veľmi pekne ďakujem. Aj za náš celý tým Vivi, pretože tí vážne robia nereálne veci, za ktoré vám takisto všetkým ďakujem. Hej. V mene celého týmu Vivi vám všetkým ďakujem. Majte sa krásne. Hej. Do počutia. Mějte se hezky. Naschledanou a dobrou noc za pár hodin. Držte sa, tak do pondelka, hej, majte sa pekne. Dúfam, že sa z toho Singapuru pripojím, no, alebo po ceste do Singapuru, hej, aby som pozrel, ako to do Dovy ide. Hej. A ešte raz, Jozoe, pozdravujem vás, teraz ste urobili dobrú prácu a malé ospravedlnenie, bolo to tam nastavené na tom Google Meete, že mali tých 150 užívateľov limit a nepustilo ďalších, už na budúce sa to opakovať nebude. Takže ešte raz všetko dobre želám. Hej, odpájam sa. Majte sa krásne, všetko dobré, do počutia. Do počutia.